Čaute ľudia, môj meno je Pavel, vás vítam pri ďalšom videu, proste je tu opening teraz, hej. Chcem už si zahrať s týmto tu na Brawlerom, lebo, no, preto mám na ňom dve trofeje, lebo ja som hral iba tento tu event, aj túto mapu blbú, ale, chcem už otvoriť tie boxy, už ma to láka, dosť, čiže, idem to pootvárať, a, tak. Najprv proste budem otvárať len tieto vecičky a potom normálne boxy a tak. No Edgar. Budem ja aj tie mini boxyky budem pri tom otvárať. Až potom tie ostatné, tie väčšie. Edgar. To asi nebude na maxe ešte teraz, čiže tak. No. Tých boxov to až tak veľa nie je podľa mňa. No. To je všetko. Čiže teraz na big boxy ideme. Bam. No, okej, okay, máme tu niečo, takže... Bum! Ty vole, yes! Yes! Čo ti živé? Ty vole, no... Tak toto je... To som vôbec nečakal. Krásne, krásne, ty vole. To dúfam, počkať, už sa dá, nie? Na max sa ešte nedá. Oh, tak toto je dobré, to som dobrú vec dostal. OK, ideme ďalej otvárať. Bam. No ty vole, tak toto je... Dobre. Jedna vec. Jedna vec, zase tam bola iba. OK. Tak neviem teraz, že či padne ešte na čo. OK. A už iba megaboxy. Takže tak, tak. Token doublery. OK, to ani dlhé video nebude. Oh, trojka. Dobre. A teraz. Čo? Čo ti šive? Na gebuľu. Tak toto som, ty vole, čo dostal za veci? Tuna. Čo prosím? No takto som. Teda aký lakerko. Ale žiadne gadžety som nedostal. Oho. No, tak to je teda dobre, som dostal veci. Čiže, ideme takto upgradeovať. OK, power 7. Teraz toto. Power 7. Tiež. Tento iba. Takýto malý power. OK, dobre. Pecka. Mám taký zlatý pin, veľkom, to má ich veľa. A tento brawler konečne. Idem to len vyskúšať, že... Akože takto. Aha, a zase to až taký damage, že nie, už teraz to pomenili. Normálneho proste človeka to je, aký dáva damage, nie na bossa. Ale takto. No až taký zase nie. OK. Toto je koniec videa. To asi bude také rýchle. Rýchly tento opening, iba 4 minúty to má, čiže to bude dobré. Ja sa s vami učím a čaute.